Cartas Coração Azul Burili. Marty. Smargish. Stávej. Stávej, Marty. Ideme točiť. Čo máš za problém? Stávaj. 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 Však stávaj. Však stávaj. Počuješ? Stávaj. Veľa. Už 11 hodín. 11? No. No, dobré ráno, kamaru. Kolik tam máme? Peťo. Peťo. Čo je? Ja neviem, ty furt sa tak zobudíš, že normálne infarkt chytím. No tak poď stále nahrávame, ideme nahrávať. Víte, jak je strašně těžké se z téhle postele dostat. Víte, jak je těžké se dostat z jakékoliv postele? Teď je teprve 9 hodin. 9? A máme tam být 11. Dobrou. Vstaň. Buď už ticho. Čo robíš? Jaj, no kto vyliezol zo sprchy? No vítaj. No kamarád, hygiena je dôležitá. No ale nemôžeš si spievať mne každé ráno. Ale pozri, aký som krásny. Ako majú ľudia spať, prosím ťa? Ako majú ľudia spať? Ako? Prosím ťa. O takomto čase sa už nespí, už sa pracuje, kamarát. Ja síce vstávam pozdejšie, ale spávať chodím o to skôr. O to skôr? Áno. To nie je to, počkaj, to je vlastne. Niekto predáva telefón, že s tým človekom cudzím stráviť celý deň a celú noc, ako. Takže Dita ma potom pozvala k sebe, dali sme si vodu. A vlastne ona mi hovorila o svojom vlastnom štúdiu, tak som bol zaujímavý, vlastne som bol zaujatý. A som vlastne potom pochopil, že je to vlastne veľmi dobré štúdio na úrovni. Tak vlastne nakoniec sme začali spolu spolupracovať. Peter. Ba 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 ba. Deň hlasu. Deň hlasu. Deň hlasu! Deň hlasu. S hlasem v podstatě můžete dělat úplně cokoliv, pokud kolem sebe máte takovéhle lidi. Dámy a páni, Norbert Brand nás opoušťa. Solo kariéra smutného zpěváka s smutným příběhem, která však má šťastný konec. Mu už narostly totiž chloupky, teda fousky na bradě. Jsou tam tři celé fousky děda Matěda. Ne, ty ukaž nám ty fousky. On se stydí, ale to nevadí, máme ho rádi. Zpívej. Ja tam budem v škúli na tom videu. Co znamená škúli? No šilhám. No, bejsbolový zápas bude určite super. Že Mário? Áno. Povedal Marty a je to tak. Vieš, ako sa rozcvičujú takí bejsbalisti? Nie, neviem ako sa rozcvičujú napríklad volejbalisti, ale bejsbalisti asi nie. Ja viem ako sa rozcvičujú baletky, ale... To som je... Alebo baletka. Vy viete? Me cry! I don't know the lyrics! I'm fucked up! Tak ja vás zdravím a ináč kafičko nesmie chýbať. Keďže tu je makačka od rána. Takže masaker ako. Má pravdu ten chlapec. To bude strašná pecka. I often think where you are. Zabudol som slova. Jaj, poszom rádió. Žery chlap, ťahujeme chlapci, pome. Egypt je v Afrike. Ale hovorím Egypt, Afrika, proste volá kde tam. Proste on sa musí furt ozývať tento Vietnamec. A Slovensko ponúka takéto krásy, ako som ja a Noro. Iba moje mesto. A ináč toto je krásna príroda, takže tuto sme a sedíme a čakáme na nejaký ten výsledok. Niekto si sedí a niekto pracuje. Povedať, že nočný Londýn je úplne, ale že úplne najlepší, najkrajší a je to veľký zážitok.